Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Varovanie Kremľa domácim elitám, či v Rusku sa neudeje veľa vecí, za ktorými by nestal Putin. Len niektoré z reakcií na pád súkromného lietadla na palube, ktorého mal zahynúť Jevgeni Prigožin, šéf ruskej Wagnerovej skupiny. Ide pritom o reakcii z prominentných adries, či už z okolia ukrajinského prezidenta Zelenského, alebo od prezidenta amerického Bidena. Francúzska diplomácia je opatrnejšia. Hovorí o odôvodnených pochybnostiach o príčine havárie stroja, ktorom mal zahynúť šéf Wagnerovcov. Aký potenciál v sebe skrýva udalosť? Téma pre Matia Kandríka, bezpečnostného analytika, ktorý stojí na čele think tanku Adapt Institute. Budeme si musieť počkať na výsledky nezávislého ruského vyšetrovania a na jeho oficiálne závery a potom je už samozrejme asi individuálne na nás, nakoľko tým záverom budeme chcieť alebo nebudeme chcieť dôverovať. Je štvrtok, 24. august, počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Na úvod ešte zo pár tipov, ktoré by vás mohli zaujať na stránkach Aktualít. Robert Fico na svojich mítingoch vyzýva voličov k mobilizácii, Smer chce po voľbách vyhnať Čaputovu, Matoviča, Sulíka a aj Lipšica. Kolegovia Tomáš Kysel a Dávid Ištok boli na bratislavskom mítingu Smeru. Priniesli odtiaľ zaujímavú reportáž. Môžete sa tiež dočítať, že Milan Uhrík z Republiky bol 2 roky medzi prozápadnými mládežníkmi SDKU, až potom otočil a prešiel ku Kotlebovi. A do tretice, Anna Maria Demeová píše o zvrate v prípade postrelnej policajnej kadetky Michaely. Závery kontroly majú obsahovať zmenu klasifikácie zranenia a hovoria o pracovnom úraze, čo by znamenalo nárok pre Michaelu na kompenzácie od štátu. Havária Prigožinovho lietadla a Matej Kandrik z Adapt Institutu. Vítajte. Dobrý deň. Poďme k tomu dynamike toho, čo sa vlastne tej Tverskej oblasti nedaleko Moskvy stalo. Čo o prípade vieme doteraz? Padlo tam súkromné lietadlo, na palube ktorého mal byť podľa ruských úradov aj Jevgeni Prigožin. A keď mám byť presný, bol na zozname pasažierov. A to môže byť ten dôležitý rozdiel. Jeho smrť totiž ešte stále nie je nikým oficiálne potvrdená. Áno, presne tak, to sú tie informácie, ktoré dnes máme a s ktorými pracujeme. Máme v rámci vnútornoštátnych letov Rusku, máme zoznam pasažierov na palube, medzi nimi bol aj Jevgeni Prigožin a v zásade aj celé to užšie vedenie Wagnerovej skupiny ako takej. Dnes tie informácie, ako prichádzajú, vieme, že pre náboji identifikovaných 10 tiel, teda všetky tela, ktoré mali byť na palube ako pasažieri plus pilot, prebieha identifikácia, ale zatiaľ nie je oficiálny zdroj potvrdené, že sa tam Jevgeni Prigožin osobne nachádzal. Hey, Al Jazeera uviedla, že pri jednom z tiel obeti sa našiel Prigožinov telefón, jeho telo však neidentifikovali. A doplnenie? To sú samozrejme informácie, ktoré nám naznačujú, že sa Jevgeni Prigožin predsa len mohol nachádzať na palube lietadla, ale je to otvorené. Otázka je, aký je zdroj informácií, s ktorým Al Jazeera pracuje, aké sú ďalšie zdroje informácií. Je to situácia, ktorá sa vyvíja a myslím, že ešte si počkáme trocha na rozuzlenie. Hej, a ďalšia vec je teda, že ruské záchranné zložky, ktoré hovorili o tých 10 telách, už tú záchranu, patriacu akciu ukončili. No, budeme si musieť počkať na výsledky nezávislého ruského vyšetrovania a na jeho oficiálne závery a potom je už samozrejme asi individuálne na nás, nakoľko tým záverom budeme chcieť alebo nebudeme chcieť dôverovať. Poďme ešte k oficiálnym zdrojom. Ruský letecký úrad Rosaviácia informoval, že podľa leteckej spoločnosti, ktorej stroj patril, sa Prigožin nachádzal na palube. To, čo je to je jasné, zatiaľ vieme o tom, že bol zoznam, na ktorom figurovalo jeho meno. Presne stále tak. To, že nemáme potvrdenú nejakým spôsobom oficiálne to, že by bolo identifikované jeho telo. Sú to ale ďalšie náznaky, ktoré môžu hovoriť za to, že Prigožin je naozaj mŕtvy. A ideme na telegramový kanál Grey Zone, ktorý je práve blízky skupine, ktorej šéfoval Prigožin. A oni uvádzajú, že Prigožin je mŕtvy. Áno, ako to už býva dobrým zvykom dnes v ére sociálnych sietí, akákoľvek udalosť takéhoto rážu vždycky vyvolá veľa reakcií, veľa zaručených zdrojov, posúva veľa zaručených informácií, z ktorých sa ale väčšinou len malá časť ukáže neskôr ako pravdivá. Berme to ako nepotvrdenú informáciu, ktorá zaznela a jej potvrdenie alebo nepotvrdenie sa ukáže. Mm-hmm. Predtým, ak sa pohneme ďalej, budeme hovoriť o špekuláciách, čo môže byť za smrťou a samotným zrútením lietadla. Poďme k tomu, pripomíme si, kto sa vlastne skrýva
skrýva za tým menom Jevgeni Prigožin. Kto to je? Kto to bol? Áno, keď sme tu boli naposledy a diskutovali sme Jevgena Prigožina v kontexte tej vzbúry Wagnerovskej. Marš na Moskvu sme teda presne hovorili, tak, jún to bol. Tak som ho označil za čistokrvného gangstra, čo je hodnotenie, za ktorým si stále stojím. Jevgeni Prigožin je produkt ešte sovietského väzenského systému. V 90. rokoch začal úspešne podnikať. Dostal sa do kruhov v San Peterburgu blízkych Vladimirovi Putinovi, ktorý tam tedy tiež tedy pracoval. Neskôr sa vypracoval do pozície, získal aj akože po prezývku Putinov kuchár. To sa odvíjalo od toho, že Jevgeni Prigožin vlastnil cateringové firmy, ktoré tieto služby poskytovali priamo Kremlu, takisto ruskému ministerstvu obrany aj na viaceré ruské školy, že tam tá linka napojenia bola celkom zrejmá. Tu si treba uvedomiť, že v tomto kontexte takéto služby štátom objednávané sú často takou, že to korupčnou šnúrou, ako sa dostávajú peniaze od štátu k tým vyvoleným osobám, ktoré takýmto spôsobom na tom zarábajú a Kreml alebo tá mocenská štruktúra si ich nejako viaže k sebe. Jevgeni Prigožin nebol nejakou zásadnou mocenskou postavou, bol to vždy možno človek na špinavú robotu pre Putina a ten pre jeho úzky kruh. To sa napĺňalo asi najviac práve v existencii a vo vzniku tej Wagnerovej skupiny, ktorú Jevgeni Prigožin mal zakladať. On sa o to veľmi dlho dištancoval a vravil, že s tým nič nemá spoločné, že všetky obvinenia sú hlúposti, ktoré ho spájali s Wagnerovou skupinou, ale nakoniec sa vlastne ukázalo a aj osobne priznal a pochválil sa, veľmi rád vystupoval ako zakladateľ a hlava tejto skupiny v tom neskoršom období, najmä odteraz od toho vypuknutia druhej invázie na Ukrajinu z februára minulého roka. Hej, o tej Wagnerovej skupine sa hovorí ako v podstate o nejakej paralelnej mocenskej štruktúre, ktorá disponuje ale teda miliónmi, možno miliardami eur, alebo teda keď teda prerátame do rublov. Chcem sa spýtať, tento Putinov kuchár, ako sa o ňom hovorí, vy hovoríte o gangsterovi čistokrvnom, akým spôsobom mohol prísť k takémuto imaniu? Tak samozrejme, jedna linka jeho príjmov alebo to, ako prišiel k bohatstvu, boli tie linky na Kreml a tie priamo služby, ktoré to dával ako cateringové, presne tak, štátne zákazky, istým zdrojom príjmov, ale samozrejme aj nákladov bola tá samotná Wagnerová skupina. Tá vieme, že fungovala a funguje v Afrike, a k tomu sa ešte dostaneme, ako možno bude fungovať ďalej. Jej biznis krídlo, ktoré malo, povedzme, že nejaké podiely a podielalo sa na ochrane rôznych baní, zlato, diamanty, kritické suroviny, výcvik armád v Afrike, v rôznych štátoch, že mali aj svoje, by som povedal, že podnikateľské aktivity, ktoré točili peniaze, môžeme sa aj baviť, aký tam bol presah nejako do prania špinavých peňazí, pašovania tých klasických aktivít, ktoré spájame s organizovaným zločinom, v ktorých mali Wagnerovci prsty, a potom sa môžeme samozrejme baviť aj o tom, do akej veľkej miery ich aktivity boli aj nejakou prikryvkou alebo krytím aktivít ruských tajných služieb. Je dnes už troška zabranou informáciou, že Wagnerová skupina mala odjak živa od začiatku veľmi blízko k GRU, ruskej informačnej tajnej službe. Sú identifikované základne Wagnerovské priamo v Rusku pri Moskve, ktoré sa nachádzali v tých istých areáloch ako základné GRU, a boli tam akože nejaké personálne prekryvy. Takže tá paralelná entita je taká veľmi zvláštna, alebo v jednom zmysle áno, bola tam aj nejaká semiautonomita aj v tom zmysle, ako fungovala časť Wagnera na Ukrajine. Súčasne ťažká technika, munícia, tá logistická podpora zázemie prichádzala od ministerstva obrany, od ozbrojených síl, takže tie spojiva, ktoré tam boli na ruský štát, na ruské ministerstvo obrany, koniec koncov to priznal aj samotný Vladimír Putin v jedných z tých rozhovorov po pokuse o ozbru, lebo o ten puč, keď ale to sú boli miliardy lubrov, ktoré pretiekli z ministerstva obrany do Wagnera, takže tie zväzky a spojenia sú veľmi zvláštne. Myslím si, že úplne ani z európskeho kontextu liberálnych demokracií, nejakého nastavenia štátu, si nevieme úplne predstaviť, ako tie prepojenia fungujú v štáte, ktorý je typovo ako dnešné Putinovo Rusko. Toto je background, poďme k tej aktualite. Teda hovorili sme doteraz o postave Prigožina a o tom teda špekuluje sa, či je mŕtvy alebo nie je mŕtvy. Zatiaľ nemáme identifikované jeho pozostatky, jeho telo, ale čo je jasné, čo je potvrdené, že lietadlo, ktoré patrilo jemu, padlo, zrútilo sa. Poďme k tým možným príčinám, čo sa mohlo stať, prečo mohlo spadnúť. Spoločnosť, ktorá vyrába tieto stroje, Embraer 135, hovorí, že v doterajšej histórii zaznamenal len jeden prípad a jednu haváriu takéhoto typu stroja, a aj to bolo po kolízii s iným strojom. To znamená, to poukazuje na to, že tie lietadla nevykazovali nejakú chybovosť.
Tak samozrejme je to kvalitná značka lietadiel, tak úplne jednoduchšie môžem povedať. A potom je tu otázka, ľudská technická chyba sa nedajú nikdy vylúčiť, alebo teda nedajú sa vylúčiť rozhodne po nejakom dôkladnom prešetrení, ktoré ale otázne, či reálne prebehne. A ako už s jednými úvodzovkami naznačujem, nezávislosť ruského vyšetrovania v tomto konkrétnom prípade je tiež asi s veľkým otáznikom. Otázka spoľahlivosti akýchkoľvek lietadiel alebo techniky samozrejme blízko úzko súvisí s tým, ako sú servisované, ako je o nich proste tá technická starostlivosť alebo schopnosti pilotov, personálu, ktorý sa o to stará. Nemyslím si celkom, že osoba v pozícii Jevgenia Prigožina s jeho finančnými prostriedkami, ktorý by disponoval, by mal potrebu šetriť alebo presúvať sa lietať nejakým lietadlom v zlom technickom stave, o ktorý by nebolo starané, ktoré by nemalo tie základné veci na poriadku. Preto áno, nemôžeme to vylúčiť, ale ja si myslím, že predpokladať tam nejakú technickú chybu je skôr menej pravdepodobné. Oficiálne miesta hovoria, že príčina zrútenia lietadla je zatiaľ neznáma. Čo však môže prichádzať do úvahy? Vy ste naznačili, že tá porucha stroja alebo ľudského faktora tam môže vždy prísť do toho do úvahy. Ale môžeme hovoriť po prípade aj o zásahu zvonka, zostrelenie či nejaká explózia na palube? Áno, to sú dve ďalšie možné varianty, čo sa mohlo stať. Jedna je explózia na palube, teda nejaké nástražné výbušné zariadenie, bomba, ktorá bola buď na palube lietadla vo vnútri, alebo bola pripevnená na lietadlo pred jeho vzletom. To je jedna možnosť. Druhá možnosť je, a to je asi najradikálnejšia alebo najzávažnejšia možnosť, je zostrelenie, teda direktívne rozhodnutie použiť prostriedky protizdušnej obrany, protizdušný systém na to, aby toto lietadlo bolo zlikvidované. Moscow Times prináša anonymné vyjadrenia z prostredia ruskej administratívy, že ani fakt zrútenia a ani to samotné miesto nemali byť náhodnými a poukazuje pritom na prítomnosť raketového systému S-300 v tejto oblasti. To je s najväčšou pravdepodobnosťou správna informácia. Koniec koncov bavíme sa o oblasti veľmi blízkej Moskve a Moskva, ako vieme, má takto traduje, má veľmi kvalitnú protizdušnú viacvrstvovú obranu a to znamená, že tá prítomnosť systému protizdušnej obrany v tejto oblasti nie je nejako zásadne prekvapivá a nemyslím si, že by mala byť úplne takým, že indikátorom toho, že áno, naznačuje to, že došlo k zostrelu. To, že tam sú tieto systémy, nie je nejako prekvapujúce, naopak sa to dá čítať ako vlastne, že veď jasné, to je že zrozumiteľný fakt. Mm-hmm. V Rusku sa neudeje veľa vecí, za ktorými by nestal Putin, to sme už hovorili na úvod, a to bol komentár amerického prezidenta Bidena, ktorý však dodal, že nemá dosť informácií na podrobnosti. Pravdou však zostáva, že Prigožin sa len nedávno postavil Putinovi tým známym a síce krátkym, no predsa len maršom na Moskvu. Akým spôsobom môžeme toto prelinkovať? Je to prelinkované s týmto? Tak ono sa to núka same, tieto udalosti spojiť. Myslím, že tá narážka amerického prezidenta ešte možno trocha odkazuje aj na isté teórie alebo myšlenky, ktoré hovoria, že či za tým zlikvidovaním toho lietadla nestoja skôr minister obrany Šojgu alebo náčelník generálneho štábu Gerasimov, ktorí boli dlhodobo veľkým objektom kritiky Prigožina vlastne aj v rámci tej vzbury. Jedna z požiadaviek vzbúrencov bola hlavy týchto dvoch predstaviteľov, ktorých vineli z toho, že vojnu na Ukrajine vedú veľmi nekompetentne, zlé, defraudujú prostriedky, proste, že chceli, požadovali ich hlavy, ich odvolanie. Objavili sa samozrejme špekulácie, že či teda nechceli si vyrovnať účty a pomstiť sa Prigožinovi práve títo dvaja, ale do toho potom prichádza ten protiargument, či by sa rozhodli pre takýto krok bez nejakého posvetenia z vyšších miest, čo v tomto kontexte znamená samozrejme Putin osobne. A na to možno odkazuje, špekulujem aj ten komentár amerického prezidenta, že sa málo čo dohrá bez jeho súhlasu. Teda ak by aj takáto iniciatíva prišla z tých nižších úrovní, potrebovala by mať súhlas zelenú z hora. Práve potom neúspešnom marši na Moskvu samotný Putin povedal teda, že tí zodpovední budú potrestaní a vieme to potrestanie, ako tedy vyzeralo. Prigožin bol nejakým spôsobom odkázaný na Bielorusko, celá tá jeho skupina a hovorilo sa o ňom ako o chodiacom terči. Áno, celá tá situácia, vlastne sme sa tedy bavili a bolo veľmi ťažké sa z toho vysomáriť a nájsť tomu nejaký zmysel a pomenovať to, že na jednej strane Vladimír Putin vystúpil s veľmi ostrým prejavom, kde pomenoval zbúrencov ako zradcov, vyrovnal to k puču z minulosti, pomenoval, ako ste to vy teraz povedali, že páchatelia musia byť pohaní k spravodlivosti a potrestaní a následne došlo takému zvláštnemu rozuzleniu, ktoré nič z tohto, čo bolo pomenované, neprinieslo. Naopak, zdalo sa, že bolo dosiahnuté nejakého
zvláštneho kompromisu a exilu v úvodzovkách Jevgenina Prigožina a časti Wagnerovskej skupiny v Bielorusku. Kvôli tej úplnosti dokreslenia celej tej situácie idem aj k tým konšpiráciám, ktoré sú tu na svete. Spravda sa Českej televízie v Rusku, Karol Rožánek v živých vstupoch z Moskvy upozornil na tie a hovorí o tom, teda, že sociálnymi sieťami sa šíri to, že Prigožin v lietadle nebol, že tam mal byť, že teda bol v inom stroji, že má dvojníkov a že nezomrel. To aby sme mali celý ten obraz. Ale poďme tým možným efektom, čo to môže spôsobiť, tá prípadná, ak sa potvrdí smrť Putinovho odporcu Prigožina. Čo by to znamenalo pre samotného Putina? Keby sa potvrdilo a identifikovalo teda, že naozaj Prigožin je mŕtvy a mŕtvy práve pri tomto leteckom nešťastí, či nehode, alebo neviem. Pracujeme s tou verziou, aby sme sa v tom príliš nestrácali. No. Teda áno, Prigožin bol na palube a je dnes mŕtvy. Pre Putina to je návrat alebo možno posilnenie jeho pozície. Práve po puči, o tom pokuse o prevrat sa veľa hovorilo, my sme sa o tom diskutovali, že je to otrasenie jeho pozície práve tým zvláštnym vyústením, ktoré bolo ani ryba, ani rak, kde síce volal pod potrest strany vlasti zradcov, ale súčasne sa nič nestalo. Tu to môže vidieť, akože teda pomste bolo učinené zadosť, lebo spravodlivosti asi nie. A Prigožin, ten, ktorý sa vzoprel a vzbúril voči Putinovi, je dnes mŕtvy a mŕtvy v zásade pomerne spektakulárnym spôsobom, alebo to, že sa v Rusku dejú rôzne nehody, ako vypadnutie z okna alebo záhadné infarkty, to už dnes nikoho neprekvapí a nie je to akože nejako nič nebežné, čo tiež asi dosť veľa hovorí o tých vnútorných pomeroch. To bola nová kategória, to, že lietadla padajú. Presne tak. Ja sa zase vrátim k tomu slovu, ktoré som už použil, že je to gangsterský spôsob, lebo to je presne spôsob, akým si medzi sebou vybavujú účty mafiánsky bosovia, ktorí vybuchujú vo svojich luxusných limuzínach v tej vojne gangov a toto je vlastne prenesené, ale úplne to isté. Keď ste Jevgeny Prigožin vybuchne, či už zostrelený, alebo s nejakou náložou na palube lietadla vo svojom súkromnom lietadle. Mne to absolútne pripomína mafiánske vybovanie si účtov medzi nejakými superiacimi klanmi a rozhodne nie je štát, kde sú nejaké funkčné kliky, spravodlivosti, vyšetrovací orgánov, prokuratúry a tak ďalej. Takže ak sa Vladimír Putin rozhodol zúčtovať s Jevgenom Prigožinom takýmto spôsobom, tak je to určite message, je to správa a myslím, že to aj poodhaluje proste tú gangsterskú logiku fungovania ruského režimu. Pre Wagnerovcov, ktorí mali byť stíhaní a teda stiahnutí do toho Bieloruska, ako sme spomínali, čo prípadne zatiaľ nemám potvrdené, ale v prípade sa potvrdí, že Jevgeni Prigožin je mŕtvy a zahynul pri tomto nešťastí alebo pri tomto incidente, čo to znamená pre túto jeho skupinu? To je vynikajúca otázka. Odpoveď asi je dobre rozdeliť do viacero časti, alebo teda vysvetliť si ešte troška na začiatok situáciu Wagnera, potom pokuse o prevrat, alebo pokuse o puč v nejaký vnútorný. Máme tu časť Wagnera, ktorá bola odsunutá, alebo bola presunutá do Bieloruska. O tej sa pomerne dosť mediálne písalo a hovorilo v posledných týždňoch. Jednak z polskej strany tu boli obavy, že zvyšujú riziko nejakého incidentu, ktorý by mohol nastať. Boli tam nejaké politické vyjadrenia, že Wagner chce ísť na prechádzku do Brestu, do Varšavy, nejaké provokácie po tejto stránke. To je tá časť Wagnera, pokiaľ vieme, ktorá sa priamo zúčastnila toho pokusu o puč a bola s Jevgeninom Prigožinom uprataná do Bieloruska, aby nejakože nedraždila tie kruhy mocenské v Rusku. Druhá časť Wagnera ostala v Rusku alebo na Ukrajine, kde ale v zásade bola rozpustená v tých štruktúrách a boli prekontraktovaní buď k ministerstvu obrany, teda akože boli kontraktovaní ako riadni vojaci, vstúpili do radov ruskej armády, alebo mohli vstupovať a vstupujú do iných súkromných vojenských spoločností, lebo Wagner je samozrejme len jedna z mnoha, možno najväčšia, určite najznámejšia, možno najvplyvnejšia, možno už ani nie, ale v Rusku funguje týchto súkromných vojenských spoločností viacero a je, myslím, že dôvodné predpokladať, že viacerí jej členovia jednoducho zmenili kontrakt a zmenili zamestnávateľ, ale vlastne stále robia to isté. A to je to, čo by som nazval zjednodušenie na hrubo, možno to, že bojové krídlo skupiny Wagner. A potom je tu to biznisové, vplyvové krídlo, ktoré funguje primárne v zahraničí.
a to sú krajiny ako Sýria, Líbia, Mali sa hodne skloňujú a ďalšie africké krajiny, kde sú tie úlohy, ktoré Wagnerová skupina plní troška komplexnejšie. To je to škála aktivít od vravím nejakého výcviku a prípravy miestnych ozbrojených zložiek po poskytovanie ochrany a bezpečnosti rôznym baniám, ropným náleziskám a podým záležitostiam, ktoré sú často previazané aj potom s tým, že Wagnerovci si berú isté podiely z tejto ťažby, alebo majú vlastne akcie týchto spoločností, ktoré im produkujú nejaký profit, až po nejaké vyslovené vplyvové operácie, disruptívne subverzné akcie, špionáž a taká klasika, klasický set operácií, ktoré väčšinou realizujú spravodajské tajné služby. Tu sme ich videli častokrát práve v réžii Wagnerovskej skupiny. Aj z jedným dôvodu bol práve to, že teda Kremlu to dávalo istý odstup a možnosť povedať, to nie sme my, to nie sú ruské aktivity, to je súkromná spoločnosť, my s tým nemáme nič spoločné. Samozrejme, tento výhovorka alebo ten úkrok stranou, ktorý Kreml používal, sa v posledných mesiacoch výrazne oslabil, lebo to prelinkovanie už bolo verejne priznané, alebo používali to veľmi dlho na to, aby sa mohli tváriť, že Kreml a Wagner nemajú spolu nič spoločné. Mm-hmm. To prípadne definitívne odstavenie Jevgenia Prigožina, aký môže mať efekt potom na samotnú ruskú verejnosť. Ja len pripomeniem, že či môže z nás aj o to varovanie Kremla domácim elitám, ako to napísal ten Zelenského pobočník Podolak? Do určitej miery áno, lebo takto týmto spôsobom to zarezonuje, myslím, že aj bez toho, či to bol alebo nebol zámer toho kroku a aký dôležitý, akú váhu to malo v rozhodovaní o tom príprave toho tej likvidácie. Čo je možno dôležitejšie, že povedať, vrátim sa k tej budúcnosti Wagnera. To, čo Wagner robil, obzvlášť v tom zahraničí, je pre ruský štát pomerne dôležité a potrebné a udržiava mu to istú prítomnosť a vplyv v tých daných krajinách. A myslím, že bude rozhodne snaha zo strany oficiálnych ruských zložiek pragmaticky prebrať čo najviac tú sieť kontaktov, vzťahov a mnoha akže osobne tých ľudí, ktorí akože dodnes možno fungujú s nejakou nášivkou Wagner, aby proste prešli do nových štruktúr, či už to bude nejaká nová polovojenská organizácia, nejaká nová vojenská súkromná spoločnosť, alebo to bude prikryté GRU alebo inou ruskou tajnou službou. Nemyslím si, že sa tie aktivity zastavia, vytratia a budú absentovať. Áno, predám, že to bude taký, že business takeover v takom mafiánskej, čiže proste si to preberú ruské zložky pod seba a bude to bežať ďalej, ako to bežalo doteraz, možno dočasne s nejakým narušením, ale v zásade neočakával by som od tohto, že sa Wagner vytratí z Afriky, alebo ruský vplyv sa vytratí z Afriky, či z Blízkeho východu. To by bolo, myslím, že až moc optimistické očakávanie. Keď sme hovorili o tom možnom efekte na verejnosť, ja si len teda spomínam na živé vstupy spomínaného Karla Rožana z Českej televízie a hovorí, že táto správa tam nie je medzi prvými, keď hovoríme o ruských médiách. Ja som sa díval schválne na ruskú stránku TASS, teda tlačovej agentúry, a bolo zaujímavé, že áno, v ruskej verzii tá správa, keď som si scrolloval stránku, tak niekde až úplne na dne stránky bola maličký článoček o tejto veci, zatiaľ čo na anglickej stránke to tiež nebolo úplne v tých headlines alebo v tých hlavných článkoch, ktoré sú na vrchu stránky, ale bolo to predsa len o niečo vyššie. Na tom je dobre vidieť, akým spôsobom sa s tou informáciou pracuje, zatiaľ čo myslím, že ak sme si dneska otvorili akýkoľvek spravodajský veľký server, americký, európsky alebo tlačovú agentúru, tak táto informácia bude rozhodne jedna z prvých, samozrejme. Preto tam aj hovoríme. Poďme ešte, čo to môže vlastne ten prípadne na sílu odstavený alebo jednoducho havarovaný Jevgenij Prigožin urobiť s Putinovou vojnou s Ukrajinou, agresiou voči Ukrajine? Tu si myslím a domnievam sa, že v zásade ten dôsledok bude absolútne minimálny až nenulový. Nevidím príliš veľa dôvodov domnievať sa, že táto konkrétna záležitosť, ak dáme akože stranou nejakú ďalšiu možnosť zburu Wagnerovcov z pomsty za Prigožina, čo je pomerne, že extrémny scenár a pomerne nepravdepodobný, ale nie je vylúčený úplne, tak si myslím, že tie dôsledky na ten stav na frontových líniách bude minimálny alebo nulový. V zásade veľmi podobne, tak ako bolo aj stiahnutie Wagnerovcu z boiska a potom puči, tiež sme to nevideli nejako extrémne sa prejaviť na dynamike bojov, alebo že by to dalo Ukrajine nejakú veľkú výhodu v bojoch. Nemyslím si, že toto by malo
mať nejaký zásadný dopad. V akom štádiu v podstate tejto vojny sme? Vieme teda, že Vladimír Putin hľadá podporu aj v Juhoafrickej republike, tam veľké stretnutie tej zo skupiny BRICS, Brazília, Čína, India, Rusko a ktorá ešte krajina, čo som zabudol, Juhoafrická republika, vieme, že prijíma nových afrických spojencov. Na druhej strane máme Zelenského, ktorý je po európskom tripe, kde hľadal nejakú podporu vojenskú, konkrétne o F-16 a výcvik pilotov. Z tohto pohľadu vieme, že strategovia hovoria, blíži sa október, keď to môže znamenať pre ťažkú techniku, predsa len to ťažké pohybovanie sa v rozmočenom teréne, že kde sa hýbeme to aktuálne, ktoré štádium tej vojny je? Tak myslím, že na tom sa dá krásne ilustrovať to, že keď dva robia to isté, neznamená to isté. Čo je dobre povedať, tak áno, prezident Zelenský toto európske turné po spojencoch absolvuje osobne, navštevuje tieto krajiny. Aj to, čo Vladimír Putin sa napríklad aj na to fórum BRICS pripájal z Moskvy, alebo teda z Ruska, nevycestoval osobne. Medzinárodný zatýkač. Presne tak. A to je, myslím, že veľmi dôležitá správa, dôležitý symbol toho, ktorá krajina je v akej miere izolácii a ktorá môže fungovať so spojencami. Čo je podobné, je to, že obidva prezidenti sa snažia pre svoju vec, pre svoju krajinu získať medzinárodnú podporu. V prípade Ruska, ak nie možno priamo podporu, tak aspoň nejakú benevolenciu alebo prizatvorenie oka. Pre Vladimíra Putina možno dôležitejšie ako priama podpora je to, aby tieto krajiny blokovali nejaké rozhodnutia v OSN, aby otvorene odsudzovali vojenskú agresiu Ruska voči Ukrajine, aby vytvárali ten kvázi neutrálny tábor, ktorý hovorí, že no teda my nie sme ani tam, ani tam. Stojíme takto nejako vedľa. Je faktom, že vlastne len veľmi málo krajín veľmi otvorene podporuje Rusko, to sa môžeme baviť o Iráne a o nejakých ďalších, ale v zásade pre Rusko je dôležité zväčšovať ten tábor krajín kvázi neutrálnych, ktoré sa tvária, že nepodporujú zo žiadnu z bojujúcich strán. Ďalšie, Ukrajina je v zásadne veľmi inej pozícii. Tam je široká koalícia viac než 50 krajín, ktoré Ukrajinu podporujú veľmi aktívne, vojensky, finančne, humanitárne a tak ďalej. Takže tá pozícia je veľmi, veľmi rozdielna, ale princíp je podobný alebo dôsledný v tom, že ten konflikt je znova ešte stále v tej vyčerpávajúcej fáze, kde schopnosť ekonomiky podporovať to vojenské úsilie, schopnosť alebo ochota spojencov medzinárodného prostredia do toho nejako vstupovať, ochota domácej populácie znášať tie nejaké vojnové útrapy je nemenej dôležité ako to, čo sa deje priamo na vojsku. A jednoducho je to vyslovene ten úporný zápor toho, kto to vydrží dlhšie. Na teraz zatiaľ ukrajinská protiofenzíva, ktorá beží už nejaký mesiac a pol, druhý mesiac, nepriniesla nejaký zásadnejší prielom, ktorý by sa mohol prirovnať možno k situácii, ktorú sme videli takto koncom jesene. To bol, myslím, že áno, keď sme videli veľkú úspešnú ofenzívu pri Charkove, kde sa v priebehu že pár dní podarilo získať a oslobodiť množstvo územia v Charkovskej oblasti. Dnes má tá ofenzíva na juhu v Záporoží asi hlavný vektor, ktorý prebieha inú dynamiku a myslím si, že obe strany sa už trocha hotujú na to, lebo chystajú sa na to, že táto vojna je veľmi nepravdepodobné, že by skončila do konca tohto roka a že sa pretiahne aj do roku budúceho a preto akože zhromažďovanie zdrojov, uisťovanie spojencov o ich podpore, o ich záväzku ďalšej pomoci je veľmi dôležitou zložkou toho celkového úsilia, ktoré vidíme. Konštatuje Matej Kandrix, Adapt Institute. Všetko dobré, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere. Za pozornosť ďakuje Jaroslav Barborák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.